Ahojte. Tak ja mám dneska ráno, tak si idem zacvičiť také trošku ranné preťahovanie. Sadnem si, uvoľním sa, zavriem oči, dýcham zhlboka, dýcham pekne do brúška. Začnem krúžiť hlavou. Do druhej strany. Natiahnem hlavu doprava. Teraz doľava. Teraz znova doprava, ale 45 stupňov, pozerám dole, naťahujem zadné krčné svaly. Teda zadné svaly na krku. Vymením. Obe ruky za hlavu a natiahnem, zatlačím hlavu, bradu ku hrudníku. Otvorím v najvyššom bode, vystriem sa dozadu, trošku sa prehnem v hornej časti chrbta až do stredu. A znova natiahnem dopredu. Pomaly hore a prehnem dozadu. Ešte raz. Hore a natiahnem dozadu. OK, natiahnem pravú ľavú stranu. Lakeť ide na zem, dávam pozor, aby sedacie svaly boli stále na zemi, vystriem ruku a pozriem sa hore. Pekným oblúkom vpredu vymením strany. Znova oblúkom a vymením. Oblúkom a vymením. Vrátim sa naspäť na 4, prehnem chrbát, mačací chrbát a krávu teda prehnem chrbát. Mačací chrbát, prehnem chrbát. Pozriem sa do hora, do stropu alebo do neba, prehnem a mačací chrbát. Vyhrbím sa a mačací chrbát, pozriem sa do stropu. Párkrát ešte znova vyhrbím sa. A mačací.
Teraz spevním brucho, spevním trup, pupok ťahám dovnútra a 5-krát sa dotknem lakťa a nohy, vystriem sa. Raz, 2, 3, snažím sa nehýbať s trupom, nehýbať sa 4 s bedrovými klbmi a 5. Vydržím, zostanem, stojím. Pôjdeme to isté cvičenie, ale hore sa prehneme do hora. Čiže ideme raz a hore, 2 a hore. Ruka nejde hore, ide hore iba noha. Ukážem ešte raz. Lákeť ruka hore. Lákeť ruka, lákeť koleno hore. Lákeť koleno hore. Raz. 2. 3. 4. Posledný krát. 5. Vrátim sa naspäť. Zahaknem špičky a zatlačím bedrové. Ruky posuniem dopredu a zatlačím bedrové klby dozadu. Panvu ťahám dozadu a hrudník tlačím k zemi. Ľavú ruku posuniem na ľavú stranu, zakryjem ju pravou a stočím sa na pravú stranu. Mala by som taký mierny tlak cítiť pod pravou pažou alebo ramenom až do chrbta. Takisto stále ťahám panvu dozadu. Vrátim sa naspäť do pôvodnej polohy, ruky sú v strede, hrudník tlačím k zemi, bedrové klby tlačím dozadu, alebo teda panvu tlačím dozadu a to isté na pravú stranu. Posuniem pravú ruku, zakryjem ju ľavou a stočím sa, hlavu tlačím medzi páže a panvu tlačím dozadu. Vrátim sa naspäť a zasa idem. Spevním brúško, spevním kor a idem 5 krát. Lákeť a koleno. Lákeť, koleno, vystriem sa. 2, 3, 4, 5 a vydržím. Dobre, teraz pôjdeme s prehnutým chrbtom dohora. Takže lákeť koleno, ruka ide na zem, noha ide hore a prehnem sa v chrbte. Raz, 2, 3, 4 a posledný 5. Vrátim sa do pôvodu. Teda kolena sú stále na zemi. Sadnem si alebo dvihnem sa, teda panvu tlačím dopredu a chrbát tlačím dozadu. Keď môžeš, chyť si členky. Keď nie, táto pozícia je v poriadku. Keď môžeš, chyť si členky a tlač telo dopredu. Pomaly vrať sa naspäť. Vystri nohy. Ruky za hlavu a tlačím. Nohy sú vystreté a tlačím hlavu dole ku hrudníku. Bradu ku hrudníku a cítim celý chrbát, ako sa mi naťahuje. Vrátim sa naspäť a zakloním. Dvakrát viac. Tlačím dopredu.
a zakloním. Ešte raz tlačím dopredu a zakloním. Postavím sa, ja idem trošku ďalej, ruky sú na zemi. Pomaly hore, pomaly. Keď som vystretá, ruky idú do stredu chrbta alebo na zadok, na hamstringy a zakloním sa. Vrátim sa pomaly naspäť. Zasa idem dole a práva noha dozadu. Koleno ide dole a vystriem sa. Spojím ruky vzadu, spojím ruky a snažím sa ich ťahať hore a hrudník dopredu. Pánvu tlačím dopredu. Obe ruky na zem. Vystriem zadné koleno. Otvorím sa a zavriem. 3-krát. 1, 2, posledný krát. 3. Obidve ruky na zemi, prednú nohu dám dozadu a ostanem v plenku. Pupok zatlačím dovnútra, spevním celé telo, medzi lopatkami nemám dieru, čiže tlačím hruď hore. Pomaly dole, do kobry. Pozriem sa na pravú stranu, na pravé chodidlo. Pozriem sa na ľavé chodidlo. A idem pomaly do down facing dog. Takže urobím takúto strechu, zatlačím päty k zemi. A práva noha dopredu. Koleno ide k zemi. Vystriem sa, pánvu tlačím dopredu. Som vystretá. Chytím si ruky za chrbtom, zatlačím dozadu, hrudník dopredu. Obe ruky na zem, zadné koleno ide hore. Pozerám si, chodidlo má byť 90, zadné chodidlo má byť 90 stupňov a idem. Ruka hore, vráti sa naspäť. 1, 2, 3 a znova. Obidve nohy dozadu, plank. A znova kolena dole, pomaly dole, kobra, pozerám dohora. Pôjdeme pomaly down facing dog. Tlačím päty k zemi.
nohami ku rukám. Ruky mám stále na zemi, tlačím hlavu a kolena. Dávam si pozor, aby chrbát bol čo možne pokiaľ je možné, tak vystri chrbát. Môžeš si chytiť členky, pritiahni sa a pomaly pôjdeme hore. Pomaly hore. Ruky idú na sedacie svaly alebo na hamstringy a zakloním sa. Pomalinky hore. Ruky znova idú na podlahu. A ešte raz pôjdeme práve koleno dozadu. Teraz nepoložím koleno na zem, ale položím obidve lakte na zem. Podržím. Pravá noha je vystretá, ľavú ruku budem dvíhať dohora 3-krát. Raz, 2 a ešte raz. 3. Vrátim sa naspäť, obidve nohy idú dozadu, plank position. Skús vydržať. A idem na zem do takej do polovičnej kobry, to znamená pupok mám na zemi, lakte tlačím k sebe a držím vrchnú časť tela na rukách. Nohy sú na zemi. A teraz full kobra. Znova sa môžeš pozrieť na ľavú stranu, pozriem sa na pravú stranu a down facing dog. Zatlačím päty dozadu. Ľavá noha dopredu. Pravé koleno je hore, pozerám si, chodidlo má byť 90 stupňov a obidve lakte na zem. Takže ľavá noha je pokrčená vpredu, blízko nej je ľavá ruka a dvih hore, naspäť, hore, naspäť, hore, naspäť, posledný krát, hore, naspäť, vydržím a znova plank. Položím kolena na zem a potiahnem panvu dozadu. Ruky sú vpredu, hrudník tlačím ku zemi. Tam neviem, či som sa nepomýlila, ktorú ruku máte dvíhať v predošlom, ale viem, že som to ukázala dobre.
Chytím si ruky za chrbtom a potiahnem ich hore. Takisto tlačím hruď ku zemi. Vrátim sa naspäť. Sadnem si. Jedna noha je pokrčená, smeruje dovnútra, alebo takisto môžem si sadnúť takto, kde noha smeruje dovonka. A budem sa snažiť si chytiť. Ja mám trošku natiahnutý tento sval, ale snažím sa cez bok chytiť si chodidlo. Teraz sa vytočím, nahnem sa hrudníkom nad koleno. Dobre, obidve nohy do tureckého sedu. Pravou rukou chytím ľavé koleno, ľavá ruka ide dozadu za chrbát a vytočím hruď. To isté spravím na druhú stranu, takže ľavou rukou pravé koleno, pravá ruka dozadu a vytočím hruď. Vystriem pravú nohu do strany, ľavá noha môže ostať kde bola a z boku sa natiahnem za chodidlo. Teraz sa nahnem hrudníkom nad koleno, čiže nejdem cez bok, ale idem priamo. Výborne, teraz spojím chodidla k sebe a zatlačím kolena k zemi. Vystretý chrbát. Môžem si chytiť členky a pomôcť si zatlačiť kolena k zemi pomocou lakťov, ale stále sa snaž
držať vystretý chrbát. Vrátim sa naspäť, spravíme si ešte výpad. Výpad na stranu. Takže prvé, čo ide dozadu, je panvas, chrbát snažím sa držať vystretý. Celé chodidlo predné s pokrčenou nohou je na zemi. Skúsim dvihnúť špičky dohora. Špičku vystretej nohy dohora. To isté spravím na druhú stranu, takže najskôr je celé obidve chodidlá na zemi. Dvihnem špičku. Vrátim sa naspäť, vystrem kolena, natiahnem nohy do strán, najviac ako viem. Dlane sú v poriadku na zemi, alebo keď môžeš aj predlaktia na zem. Kolena na zemi, kolena dám na zem a natiahnem sa dopredu a spravím takúto kobru. Ramena tlačím k zemi. Dobre, vrátim sa naspäť. A posledné cvičenie, pôjdeme trošku na brúško. Tu máme 90 stupňov, aktívne tlačenie, dlaň sa tlačí oproti kolenu a pôjdeme otvárať ruku a nohu. Ukážem najskôr na ľavú stranu, hlavu položím, spodný chrbát tlačím celý do zeme. Tu musíš cítiť celú podložku a otvorím a vrátim sa naspäť. Keď pracujem ľavou stranou, pravá strana stále aktívne tlačí ruka proti nohu. Raz. Proti nohe. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Tlač spodný chrbát k zemi. 8. Dvakrát viac. 9. Posledný. 10. Vráť sa naspäť do východiskovej polohy. Skontroluj si chrbát. Celý chrbát má cíti podložku. A ideme. Otvorím. Zavrem. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, posledný. Uvoľním nohy k zemi. Posledné cvičenie na brucho, pôjdeme takú výdrž. Nohy a telo, chrbát je vystretý, nohy a chrbát tvoria písmeno V. Ruky dám do predĺžení nôh, teda v tejto úrovni. A držím po dobu 10, 10, 9, 8,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ľahnem si na zem, zatlačím kolena k hrudníku, objímem si ich, pritiahnem nos a kolena. Uvoľním, ľavou rukou si chytím práve koleno a potiahnem na ľavú stranu, hlava a páža je na pravej strane a strečujem chrbát. Teraz pôjdeme 3-krát. Pravú ruku potiahnem na pravú stranu a otvorím znova. Vrátim naspäť. Raz. 2. A ešte raz. 3. Vrátim sa naspäť. To isté spravím na druhú stranu. A znova ľavú ruku potiahnem na pravú stranu a otvorím sa naspäť 3-krát. Raz, 2 a posuním sa 3. Ľahnem si na chrbátik a uvoľním sa. Pokojne meditujte ďalej. Po skončení ľahnem si na ľavú alebo pravú stranu a dvihnem sa hore. Takže ďakujem, že ste si pozreli video, že ste si zacvičili a na budúce zasa nejaké iné video. Bye bye!